Zdraví vás, Fifko. Tichuť. Pri takej krátkej informáčke vlastne vám chcem len povedať, že čo si jak? Že v popise máte taký link na... Čo to je? Inak ja som Kitty. Na anketu. Máte tam link na anketu, kde mám vlastne nejaké tie hororové hry, ktoré som našol, ktoré ste mi písali a tak. Dal som to aj na fanpage, no tu nikto nesleduje, tak to máte pre istotu aj túto v popise. Super si šikovná, no hlasovala si? Ne. Takže, aby som vedel, čo chcete, aby som točil, chápete? Ja to robím len pre vás. Hlasuj a vyhraj. Nehlasuj a vyhraj, vlastne hlasuj, aby som vedel, čo chcete, aby som ja natáčal, chápeš? Musíš niečo slúbiť, že čo im dáš, keď budú hlasovať. A ak budete hlasovať, tak to natočím. Nestačí? Nejaké slabé svetlo tu je, ne? Je tu slabé, aby bolo akože hororové. Dobre, stačilo, nie? Asi, ale mal by som vysvetliť, prečo mám masku, nie? No, máš špatné vlasy. Ja som si dneska farbila vlasy. No na hlave uterák. Dobre, si špatná, no super. Ona si normálne dneska celý deň farbila vlasy. Celý deň od rána a smrdí za to po celom byte strašne moc. Tá farba tak smrdí. Ja dojdem do kúpeľne, že si umyť paprče a tam taký neskutočný smrad, že by sa neviem, to ide do nosa, to je jak chren. To sa dostane do nosa, do hlavy a to potom vám je nagrcanie z toho. Mňa z toho boli hlava. No mňa z toho boli všetko, aj hlava, aj nos, aj zuby. Ja nemôžem dýchať. A potom došla do izby a zase nagdala celú izbu. Ja som išiel, našťastie som išiel do školy potom. Ale keď som sa vrátil, taký smrad tu bol zase, lebo dala druhé kolo. A to morče tiež tam padá nesmrdí, už by som mohla umyť. Morče je cool. Nesprchovala sa, odkedy ho tu máme 2 mesiace, či 3. 2 mesiace sa nesprchuje. No predstavte si ten smrad, keď sa niečo 2 mesiace nesprchuje. No to ja nechápem proste. Padá mi uterák z hlavy. A smrdí to tu aj vedľa mňa teraz. To je vôňa. Prečo tie vône proste nemôžu voňať normálne? Akože však to by teda vôňa. Farby, ty kokos, to čo som zadal. Čo? Tie vlasy. No ukážte svoje hnusné vlasy. To sa chcela odfarbiť, to ešte dám. Ona si vlastne odfarbila, aby si mohla tam kýdnuť modrú, takže minie asi 20 eur minula na to, aby si mohla... Aj tak to nikto nesleduje toto video, som sa nikto nedostal, lebo každý už teraz preklikol na tú anketu a nikto to už nepozerá skoro, takže... To si pozrite. Napíšte potom, že to pozeral do konca. A tak už si napíše nejaký jeden, že pozeral som to do konca. On to povie na začiatku, napíše, keď to nie. Hej, väčšina, niektorí sú takí, čo napíšu po polke videa, že super video, Fifko. Takže to asi nedopozerali. Takže to je dosť na nič, no. A ináč chystám sa to natáčať teraz niekedy ku koncu týždňa. Jaké máš oči, keby si mal masku. Ale potom... Batman! Ale teraz bude také, viete, budú písomky v škole a tak, vieš. Že písomky? No, však také tie prvé kolo písomek. To bude strašne málo času ľudia. Ne? To nebudú žiadne videá. Ale budú, ty kokos. Vieš, čo som zistil, že cez prázdniny som úplne malo aktívny, ale keď príde škola, tak ty kokos, keď mám pred sebou učebnicu, tak radšej idem editovať to video. Takže som vlastne cez školu aktívnejší, a keď škola není, lebo cez prázdniny sa mi proste, viete to, cez prázdniny prvé, čo mám robiť, editovať video. A to sa mi nechce. Ale cez školu mám robiť, chápete, školu, takže robím hocičo iné, len ne tú školu. A to je editácia videí. Takže dávam teraz. Ale už asi to teraz tento týždeň to bude slabšie, lebo to fakt vážne tie písomky to... Ale už by som mal kontra, to nie je sranda. To nikoho nezaujíma. Ja som od veci už od prvej minúty. Toto malo byť hororé, no. Pozrieme sa ešte, ako sme... No, dobre vyzeráme. No, tak to ukončíme, no. To teraz zverejníš? Teraz ten zverejní, nech môžu hlasovať. Už sa s vami... Toto video, teraz práve, ahoj. Som Jesus, Svetožára. Ja som Mária. Svetožára. Máš svetožiaru? Nemáš. Nemám, tak ja som Mária. Ty si diabol. Už sa s vami, Fifko. Aký ty? Čo?